Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Veliteľstvo ukrajinských bezpečnostných síl sa ukrylo vedľa detskej nemocnice, no bolo zničené. Ruské letecké a kozmické síly zasiahli bunkre v Kieve a zničili dôležité bezpečnostné síly Ukrajiny a NATO. Zasiahli ju aj nenápadnú budovu nedaleko detskej nemocnice Ochmadit v Kieve sídlilo tam rozhodovacie centrum ukrajinských bezpečnostných síl, píše autorka. Masívny útok na bunkre ruské letecké a kozmické sily spustili 8. júla masívny raketový útok proti vojenským cieľom na Ukrajine. Protivzdušná obrana zlyhala, rôzne zdroje uvádzajú od 20 do 40 útokov rakiet. Od 12. hodiny môžeme hovoriť o 18 až 20 príletoch do Kieva, Dnepropetrovska, Krivého rogu, Kramatorska, Poltavy, Žitomiru a Súm, píše Boris Rožin v Telegrame. Podzemné bunkre závodu Arťom v centre mesta boli zničené, čo spôsobilo evakuáciu cestujúcich zo stanice metra Lukianovskaja, ktorá sa nachádza v tesnej blízkosti závodu a je najmenej 100 metrov hlboko. Ruské zdroje naznačujú, že v jednom z bunkrov boli vysoko postavení špecialisti z krajín NATO a operačné vedenie ukrajinských ozbrojených síl uvádza sa v článku Poren Energetika podľa kanála Kiev Movement Telegram sú tri transformačné stanice v Kieve úplne zničené alebo poškodené. Jedným z hlavných cieľov útokov na Kiev boli aj pozície amerických protivzdušných obranných systémov Patriot, umiestnených v časti Žuliany. Velenie sa skrývalo ukrajinské bezpečnostné zložky sa ukryli nedaleko detskej nemocnice. Telegramový kanál píše, že zničená nenápadná budova vedľa detskej nemocnice Ochmadet bola lokalizovaná ako rozhodovacie centrum ozbrojených síl Ukrajiny. Vzhľadom na čas dopadu, pondelok ráno, sa tam s najväčšou pravdepodobnosťou konalo stretnutie dôležitých ľudí. Informáciu potvrdil ukrajinský telegramový kanál Legitimny. Ruské letecké a kozmické sily podľa neho mierili na skryté veliteľstvo rozhodovacieho centra bezpečnostných síl SBU GUR trikrát zasiahli ten istý bod. To znamená, že ústredie sa skrývalo vedľa detskej nemocnice, píše sa v článku. Útoky na priemyselný potenciál a energetický sektor Ukrajiny ve krivom rogu po útoku na priemyselný objekt a administratívnu budovy podľa Ukrajiny zahynulo najmenej 10 ľudí.